Slovensko má talent, tie dve. Hej, Giska. Boha priťahujú. Radka, skáč chceš švihadlo, ani rozprávať neviem. Toto je dobré tvoje. To je Danina. Ja počkaj teraz, kde som chodila, to je to úplne nezberá. Buď Inka si dobrali. Toto všetko Tajak spravil. Ako vie? Do teba nevstupovať, alebo čo tým chceš naznačiť? Do mňa nevstupovať. Omotajte ju riadne. Do mňa nevstupajte. Dobrý ste. Počkaj, ja idem naraz. Ty hore, nie od dole. Keď budete vedieť, čo dáme. Jeden zájem. Dva zamotaný som stojí do jedného. Jeden kápeli. Omotaný celý sviet. Celý proste, celý ako mumia proste. Potom tam chodil tam, potom vyšiel von. Zdravo rozhovor. Proste. Hodinu tam bol, von. Každý niečo hovoril tými pánmi. Hodinu stála. Dávid, ty si ako splašená hus. Si oný drak. Ale ako si ide, ako peľočný chlapec, keď sa hrá. Fetovaný. Aj na gole máme zviera sveti, nie? Čak ty toho zviera, Simon, im povedal. Kačka ide. Majka ako upratuje. Máme tu kriky? Tak ja sa ale tam sú tu kriky, nie? Moja. Kuko, s akým nadšením upratuješ?